Čo robil olympijský víťaz v chôdzi na 50 km na základnej škole Pavla Horova? Náhoda to nebola. Ako garant športovej akadémie prišiel priamo riaditeľovi Milošovi Markovi odovzdať grant, ktorý si táto škola vybojovala v SMS-kovej súťaži pod názvom Dobrá vec. Do druhého ročníka súťaže o športovú akadémiu Mateja Tóta na celý školský rok zadarmo sa zapojila aj Devínsko-Novoveská základná škola Pavla Horova. Školy z celého Slovenska súťažili o 40 akadémií, ktoré vzniknú v každom kraji. Do súťaže sa zapojilo 281 základných škôl z celého Slovenska. Celé to v podstate vychádza z toho zamerania školy, že sa snažíme venovať športu. A keď prišla takáto možnosť od takejto významnej osobnosti, ako je Matej Tóth, olympijský víťaz, tak sme zareagovali ešte v podstate predminulý školský rok, presnejšie povedané. Vtedy sa to nepodarilo, bolo to viac menej založené na tom, aby rodičia nejakým spôsobom prispeli, aby tá akadémia mohla existovať. No a minulý školský rok, myslím, že v apríli, bola vyhlásená internetová súťaž formou SMS-iek. Na podporu Matej Tóth vyhlásilo, že teda v každom kraji podporí podľa kategorizácie školy, podľa počtu žiakov a tá škola, ktorá teda bude na prvom mieste, dostane túto akadémiu na jeden školský rok pre 20 detí zdarma. Školy zháňali hlasy, ako sa len dalo, pretože získať najväčší počet hlasov v boji o športovú akadémiu Mateja Tóta chcela každá škola. V zápase o každý jeden hlas využili školy rôzne formy propagácie hlasovania. Niektoré školy zvolili cestu prostredníctvom letákov, plagátov v priestoroch školy, na školskom webe, Facebooku či svojom meste. Niekde sa hlasovalo aj na hodinách informatiky. Niektoré školy sa rozhodli o súťaži informovať rodičov prostredníctvom e-mailu a cez EduPage. Hlasovalo 375 268 ľudí. Riaditelia, učitelia, rodičia, deti, samospráva i verejnosť. V počte odovzdaných hlasov s prehľadom zvíťazil Žilinský kraj s podielom 36% na celkovom hlasovaní. Sám riaditeľ základnej školy Pavla Horova dostal asi 100 SMS-iek. Snažili sme sa to nejakým spôsobom spropagovať medzi zamestnancami, medzi rodičmi, aj medzi staršími žiakmi. Sa to podarilo, tú súťaž sme v kategórii do 350 žiakov za Bratislavský kraj vyhrali a tým pádom prišiel osobne aj Matej to túto vlastne odmenu odovzdať. Vďaka prepracovanému konceptu súťaže sa organizátorom darí naplňať myšlienku dostupného športu pre všetky deti. Športová akadémia Mateja Tóta pripravila na školeniach nových trénerov, medzi inými aj učiteľku základnej školy Pavla Horova, Ivanu Kráľovičovú. 4 školenia sme už absolvovali, čiže nás zaškolili ako špeciálnych teda trénerov do tejto akadémie, s tým, že teda oni majú vypracovaný špeciálny ročný tréningový plán, ktorý sme teda absolvovali, sme zaškolení a budeme sa ho teda držať celý školský rok. Táto športová akadémia Mateja Tóta je zameraná na všeobecnú atletickú prípravu, to znamená rozvoj všetkých schopností pohybových, či sú to rýchlostné, vytrvalostné, koordinačné, silové, ale je to vlastne robené formou pohybových hier a štafetových súťaží, čo je vlastne pre deti motivačné. No a je tam pridané detská psychológia, čiže sú tam zamerané aj cviky, takže relaxačné, kompenzačné cvičenia sú tam, naťahovacie cvičenia, cvičenia na podporu správneho držania tela a taká novinka, vývojová kineziológia, čo je vlastne, to sú v podstate prirodzené pohyby človeka, s ktorým sa človek narodí, teda má ich geneticky dané a vlastne oni nás dostávajú do polohy vzpriamenia. To znamená, že deti sa učia, alebo teda opakujú si tie polohy, ktoré od malička robili, to znamená také polohy na chrbte, na bruchu, na boku a z toho sa teda odvíjajú ďalšie cvičenia. Vďaka tejto súťaži dostane možnosť bezplatne a kvalitne športovať 20 detí v každej víťaznej škole. Grant v hodnote 4320 eur, ktorý získali, bude použitý na technické zabezpečenie hodiny a vyškolenie učiteľa na odborných prednáškach, kde sa spájala odborná teória a prax. Deti začnú navštevovať akadémiu od októbra. Bude to dvakrát do týždňa v trvaní jednej hodiny. U nás na škole to bude v utorok, vo štvrtok, po obednejších hodinách. Chcel by som tam chodiť. Vlastne to je podobné jak telesná, len sa tam viac športuje. Už ma tam asi otec prihlásil.
Športová akadémia Mateja Tóta sa dá vyhrať v súťaži, môže ju financovať miestna samospráva alebo rodičia. Ak chce škola pokračovať v nasledujúcom roku v športovej akadémii, má tretinovú zľavu z plnej sumy. Ako uviedla riaditeľka športovej akadémie Mateja Tóta Mária Bedleková, športová akadémia po 10 mesiacoch nadchne deti a presvedčí rodičov, a tak takmer 90% škôl pokračuje. V školskom roku 2018-2019 má prebiehať takmer 100 športových akadémií Mateja Tóta po celom Slovensku.